Vítam vás v novom videu z Chorvátska. Dnes vás povedem ruinami starého mesta Vrana a na záver vám ukážem jaskyňu Pečina, vo ktorej nás bude čakať letné osvieženie. Mesto Vrana bolo postavené už v 9. storočí ako súčasť benediktínskeho kláštora venovaného svätému biskupovi Gregorovi z Ninu. Nachádzali sa v ňom aj jeho relikvie. V 11. storočí kráľ Zvonimír odovzdal túto stavbu pápežovi, čím sa Vrana stala prvým permanentným sídlom Vatikánu na východnom pobreží Jadranského mora. O 100 rokov neskôr si tu rád templárov upevnil svoju pozíciu obohnaním miesta silnými hradbami a vežami, ale začiatkom 13. storočia tu prestal pôsobiť. Počas 16. storočia bolo toto miesto prestávané Osmanmi na vojenskú pevnosť, ktorá slúžila 250 vojakom. Ale v 17. storočí sa benátskej armáde počas oslobodzovania Vrany podarilo zničiť túto pevnosť a tak Vrana stratila svoj obranný potenciál. To, čo tu vidíme dnes, je len zlomok toho, čo sa tu budovalo po stáročia. Len 500 metrov od ruín bývalej pevnosti sa nachádza jaskyňa Pečina, vo ktorej vyviera prameň, ktorý kedysi zásoboval Rimanov, ktorí túto oblasť osídľovali. Už pri vstupe do jaskyne sa po dlhom čase na rozpálenom slnku môžeme schladiť. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a budem rád, ak ho budete zdieľať s ostatnými. Ďakujem a teším sa na vás opäť na budúce.